Komarem Fajta video Protection Presence, že raňajky na Trpči. Rakúsko-Uhorská národná televízia, redakcia programov pre deti a mládež a iných kokotov uvádza raňajky na Trpči. Zo seriálu Odeja. A jebho. Starý môj. Dobre to šlape tá Škodovka, Krista. Tomu ver. Očaj, minulé, tam som jebal rúžu. Áno? Na tými krikmi. A to pičovina si vymýšľal. Ale vážne. Ty koko, dajme som tam jebal. Však tam je dobré místo. Poďme tam, dávaj. Počkej, to som zadomím. Jebnú ty kokot. Čo je, čo? Žiješ, Fero? Fero, Krista, poď vlasu, Ty Fero. si dobre prijebaný zas. Čo je? Ti to slabo nejebe na tú hlavu. Čo, pohode? Pohode. Ja. Kúkaj na to, skaly máme, originál travička, je madovník. Ešte voda nám tu tečí. Minerálka normálne, budiška. Ty koko, Dá, ďakujem, bleskem. A to rozjebem. Piče do špinov. Dočkaj, doneseme chalec. Dones chalec. Dočkaj, idem s tým košom, Krista, čo to je ťažké ako daj, poď, pomôž mi. No kde je tá fľaša, počkaj. O, torta, to je piča. Dobrá, polivočka, a rybička, madovník. A kde je tá fľaša? Dočkaj, to bude na stĺbu. A rybička ďalšia. Čo to tu máme? A melónik. Madovník. A panenočka, to je ono. To je naše. Salama, je. konska. Koko, ja sa nažeriem, najbem i je koniec. Je bomba. No, všetko? A ešte nie, ešte, nožík. A daj, sem vynikajúco. Máme všetko, dobre, zanesi mi. Ja, no poďme na to. Dobre, všetko? No. Máme? Dobre, vynikajúco. No poďme žrať. No sadaj prvý. OK, myslíš, no dobre, dokáže. Môj kurna starý, dobre. No ukáž, teraz ja sadnem. Do piče krave. Ktorý koko tam je bol ten kameň? Alebo čo to tam je? No, nehovorí, kameň do piče. Posuníme, daj. Sadaj. No poďme. No sadaj. No ukáž, sadnem teda prvý, no ukáž. Nič tu nenehádam. Môže veselo, ukáž. Dobre, no, chvála Bohu. No, Čilia, teším 300, počkaj. Do piče, materíku, čo je do piče? Ja čo tam máš do piče? Počkaj, ešte kúknem, Krista. Koľko tam vidím? Jebem to a trne do piči. No aký si kokot? Neviem, na to posuníme nejak. Dobre. No dobre. Máš? No, už tak kúkam na to, Krista, už by tam nič nemalo byť, dúfam. Nie? No, hádam nie už. Alebo víš čo? Kúkam na to do piči. Mám to, jaký som kokot. No čo? Čo zase jebeš? Však ty stoličky priebané ešte duchonky do piče, čo sme boli na kosátky, nepamätáš? No pamätám. Čo mi rybársky zobrali minulý. Že mi tam pýtaš, dávaj. To trocha rozostrem. Však si to rozjeb sám, dávaj. No, dobrá. Krista, čo je do piči? To je tá dojebaná minule. Čo som to dojebal celé do piči, nešla mi rozpretek Krista pojebanou do piči. A ty kurva, poň do piči. Si prijebanie ešte rozťahnuť? A do piča, piča nepôjde, do piča, Nie. Ty si kokot. Strašný. Áno, do piče, pomôž, Krista. Do piče, ak sa ho ťa vyťahnem. Nevidím do piči. Dávaj, piči. Kurva, už nevidím do piči, Fero. Počkaj, ja ti voľako pomôžem. No, piči, na to ani si jebiem do kodíkov Krista. Keď donesem ďalšiu polivku. No, aspoň, že polievka druhá. Dávaj, pomôž mi do piči. Počkaj, nepiču, už idem. Kokor, vidí, Krista, kde si, Fero? Fero, Počkaj. Fero. Ja už vím. Ale jemne. Ticho. Jemne. No, do piči. Pohode. Nekrvácaš. Ste z prosté hlavy. Počkaj. Voda tu tečí. To je fenomenálne. Ukáž trocha ojebem. To moc nepomohlo. Ukáž, idem ešte zobrať trocha. Kokos, preber sa prijebaný. Čo mu kopem do hlavy, alebo čo? Ukáž. Aj mi ten kohútik a Hana to poje. No, vynikajú to. Čo je do piči? Krista, čo je do piči? Mama, ja nechcem ísť do školy. Čo, to si ty? Krista, dobrý. Kohútik som si najebal. To je normálne vodou spraviť. Treba využiť do piče, dávaj. Napustím ale 2-4. Daj druhý. Penu zarobíme. Čo je žaltovňa, ty kokot? Nie, idem sa holiť, ty kokot, proste, ak si jebnutý. Však Ľubovi tú Škodovku, čo sme si povedali, však. Môj nedoň takú sa jebanú. Mucha